Naše telo funguje na 24-hodinový cyklus. Každá bunka má 24-hodinový cyklus, ktorý sa stále opakuje od nášho narodenia až dokým nezomrieme. Preto, keď sa ráno zobudíme a ideálne do hodiny alebo čo najskôr vyjdeme von na denné svetlo, aspoň na 10-15 minút, spustíme na tele akoby dva časovače. Prvý, ráno dáme telu signál, teraz je čas byť aktívny, bdelý, a druhý, ktorý prichádza automaticky po asi 16 hodinách od zobudenia, teraz je čas cítiť sa ospalý a prirodzene sa nám chce spať. Takže ráno, keď dostaneme svetlo do očí, ideálne je, keď svieti slnko, dôležité je výjsť von, svetlo cez okno nestačí, môže byť aj zamračené, stále viac fotónov prechádza cez mraky ako z umelého svetla, tak fotóny prichádzajúce do očí, táto svetelná energia aktivuje skupinu neurónov, ktorá sa nachádza vzadu oka na sietnici a tieto energiu premenia v elektrický signál, ktorý pošlú do hypotalamu, čo spustí vylúčenie hormónu kortizol. O kortizole väčšinou počúvame ako o hormóne stresu. Je to ale kľúčový hormón pre naše zdravie. On nás ráno zobudí. Vďaka nemu vieme byť cez deň aktívny, sústrediť sa. On aktivuje náš imunitný systém a podobne. A každých týchto 24 hodín kortizol dosahuje svoj vrchol, kedy sa ho vylúči najviac a tento vrchol nastáva každý deň. Preto ak sa ráno vystavíme svetlu, tento vrchol nastane v prvej polovici dňa. Ak príde neskôr, môžeme sa cítiť potom náladový, ľahko nás veci iritujú. Významná psychiatrická štúdia ukazuje, že jedným z fyziologických znakov depresie je práve vymenený čas, kedy kortizol dosahuje svoj vrchol, a to vo večerných hodinách. Ak dáme ráno telu signál, aby bolo aktívne, večer prirodzene spustíme vylučovanie melatonínu, čo je hormón spania a tmy. Preto naopak v noci by sme sa mali svetlu vyhýbať, a to akémukoľvek, nielen modrému, hlavne v čase medzi 11 hodinou v noci a 4 ráno. Ak má niekto problém večer zaspať alebo sa ráno budí príliš skoro, tento náš cirkadiánny rytmus je určite jedna z vecí, ktorej by som venovala pozornosť. Často ho narušíme tým, že 90% času trávime vo vnútri, takže počas dňa je príliš šero a naše noci sú naopak príliš svetlé. Vonkajšie denné svetlo má významný vplyv na to, ako sa cez deň cítime, ako cez deň fungujeme a v neposlednom rade, ako večer spíme.